Dobre, glut, hlavne, glut. Uriadne ho. Kesek, zabudím sa. Kesek. Jednoduchý. Dobrá lopta. Jo, no. Ježiš.
Ale keď máme loptu, musíme dočiariť. Dosiahnuť to. Poď ešte. Výborne. Záberu. Ešte na ňo. Ruka! Poď, Piťo. Pozeraj. Vytlačme to. Poď, Piťo. Záber teraz už. Nerob rukou. Výborne. Jojo, Piťo, bez faulu. Jaj. Prstu, ty ráku. Gavor. Poď, Gavor. Piťo, ty ide počare. Tvoje, Roman! Potlač ho troška, potlač, nefauluj, potlač. Tlač ho! Tlač ho! Nestoj! Nepočiare! Roman, my necháme a záber, lebo... Púďme z toho, na, bez faulu! Púďme ka cíli, mati. Hraj, hraj! Pozor, za tebou! Iťo, poď sem! Na čo si tam? Tam to odkopne dopredu a budeš tu mať loptu. Rado! Poď na Tarkoviča! Pravi Martin, už sa zapoj. Zapoj sa, Martin! Poď meníme, Martin. Na tebou! Na Krište! Ruch da dole. Ruch fermo. Bez faulu! Na kraj! Ale no! Česka, pýtaj si loptu od Mateho. Výborne! Poď vyššie, poď vytlačaj to! Prídete ti, Vaško, prídete na... Adam, tu ti ide hráč! Martin, ide aj mu! Poďme hore! Odmeď! Poďme hore, vytlač! Modrý! Ale opak. Piťo, vypýtaj si. Hrač! Boja. Pozor, ide. Bez faulu. Ešte,
To je. Mate, menje, pa ne, ja ti zato, pa ne odstaja, mate. To si je staski. Nikdo neni šest.
Teraz zabehni! No, ty. No, ale keď ma bolí. No! Zabeň! Poďte mi, zabeň! Ľugodná, no, ide zlá, veď, ľugodná. Máte si ili, ne? Máte si ili. Čo si ju pustí? Poď, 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 dobre, dobre! Dobre, Jani! Na ceru, Jani! David! Mladý! David, ešte! Beru! Ešte, poď, poď! Dominik! Poď sem na druhú a nabehni si! Gábor, to je Gábor! Ježiš, ak to strieľať, tu... Preď! Daj to preď! To je ono! Daj mu otec! Vráť ju na späť! Daj mu! Miloš, raj! Maja sa zastav, raj! Pôjde, choď tam do 16-ky, už bude koniec. Nie, nie, Adam, zostaň. Do nej! Matúš, dva Krčman Erik, tri mladý Dávid, štyri Kauský Štefan, päť Valko Juraj, Petrkovič Radoslav, sedem Bielik Dávid, osem kapitán mužstva Mikla Miloš, 9 Haris Dominik, 10 Buzáš Marek, 11 Kesek Martin, 12 Tomka Adam, 13 Kery Martin, 14 Vaško Adam, číslom 17 Krkočka Peter. To bolo mužstvo Ježka Nevidzany. FC Kráľova nad Váhom hrá v tejto zostave. 1. Chudák Jan, 2. Týmko Roland, 3. Čuba Norbert, 4. Takáč Roland, 5. Aleksovič Gabriel Kamaná, 6. Šveda Rikard, kapitán mužstva, 7. Berger Mate, 8. Sol Norbert, 9. Sol Denis, 10. Kompa Dromad, 11. Štávik, 12. Kováč Adam, 13 Kováč Sebastián a číslo 14 Aleksovič Andrej Simon. Neobázuj si ho! Je to možno, že krátko... Predstavte rozhoduje ako hlavný pán Ladislav Kováč mladší. Na čiare mu asistujú Andrej Martiška a Robert Berec. No. Ako pokračujeme? Otoč! Posuň Davida! Ešte Davida! Radohra! Už nie!
Sem zober, máš preto trošku Ives. Ives! Skús otočiť. David, rozbehni. Rado, Rado. Nie, Rado. Daj si s Markom. Teraz hraj. Môžete hrať. Dobre, Rado. Rado. Radovi. Kde sa kadaj? Rado, Rado. V 31. minúte napomínaný žltou kartou hráč Ečka nevydaný číslom 15, Vaško Adam. Opýtaj sa! Čo? Čo? Ako zreboval sa normálne. Áno. Nie, zreboval sa. Nie, zreboval sa. Center!
si svi tu akciju. David! Dobre, dobre. Rado, poci preloptu, Rado, ti? Rado, Rado. Počiare, David. Davida už daj. Sam si. Podri Rada. A dođu tam. Prvé spracovanie lopty zlé. To sú tie otočky, čo trénujeme. Koj palky. Odo na ruku. Predáme, Piťo! Piťo, podole! Podole, Piťo! Do závahy. 15-20 minút. 15 minút, do 50 sa hrá. Poď ešte. Sú také lami, ty kúpec. Chceš horší do piče, ty. Buď, ticho, buď. Rektor. Videl si, čo spravil cez láske? Videl si ho robiť? A potom kričí, že balky veľká. Rado! Rado, útoku si! Chcel som, ale... Adá, Matúš! Môžeš! Vyššie choďte, Juro! Choďte vyššie! Za tebou. Daj si túto. Ustoj ho. Pekne, Erik. Fál. Opačne. Dobre. Teraz dám gól. Peťo, vystrieľa, 10 minút ešte. Piťo, a kľud hraj. Ešte posuň Davida! Poď dole. Ty to hraj. David, ty ideš hrať obrat. Poď, Piťo! No! Adam, Vaško! Dole! Prídu tam! Dám za toho hráča! Pozor.
kľud, hraj, hraj. Píťo, Píťo, musíš pomôcť. Erik, vráť sa po svojej. Minúta stretnutia. Jednoducho vzadu, Miloš. Hrajte ďalej, hrajte. 7 minút ešte. Dejte, poďte to. Marek, daj loptu. Dob. Máš, Matúš? Musíme pozerávať. Trafme ju. Dado, prestaň. Vitaj!
50. minúta stretnutia na 2-0. Cez tohto prešlo. Nie, volá kto prihral. Neprehral, Rado. On neprehral. Nie, Rado, ten... Dominik. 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 Áno. Ale nech to robí, čo robí. Až je 50, čo Vážení športoví priatelia, skončilo sa nám prvé stretnutie finálového turnaja. SK Nevizany, FC Kráľov a nad váhou.